think we can put our differences behind. Čaute, zdraví vás Portalizer a dneska u ďalšieho partu, presne z druhého partu z hry Minecraft a som tu dneska s mojou sestrou, kapelou RS a musím sa dostať hore, lebo sme v minulom parte skončili v tejto diere. Tak. Neviem presne, či sme skončili v tej diere, ale zdá sa mi, že nie, neskončili sme tam, ja som tam spadol nejak do zákulisí, dobre, takže ja tu pripojím moju sestru, takže 573 Sylvie 61. Tak, ja som mal v pláne, že sa pôjdeme nájsť jedlo, aj ideme, iba musíme niekde ho nájsť, samozrejme, som už hladný, a tu máme jednu ovečku, ale nemám texture pack, ste si všimli určite, áno, nemám. Mám ho chvíľu vypnutý, ale si ho zapnem. Si ho zabudol zapnúť. My počkáme, kým nám zapne texture pack. Tak už ho máme zapnutý. Tak. Dobre, už je to všetko krajšie. Tak ideme do lesa a vidíme tu kravičku. Kravičku zabijeme. Sme mali steak. Tam ešte máme kravičku. Počkaj, kde je meso? Veď som videl z nej meso vypadnúť, aj tu je. Tu zapadá slnko. Aj. Kde je meso? Veď videl som vypadlo meso. Stále odskočí a nevidíte mesa. Tam vidím ešte jednu kravičku. Ešte zabijem. Kde je? Krava. Dobre, tak máme ju zabitú, môžeme ísť domov. Tak a po ceste, ja som tu vedel, že po ceste si nájdeme tu nejakú zver. Našli sme si tu kurča, tak ho zabijeme. Tak. A rýchlo sa poponáhľame domov, lebo sa už stmíva. A ovečka. Super. V minulom parte sme skončili tuto, ako sme prežívali a snažili sme sa postaviť strechu a okna, ale tie okna si ešte niekde pohľadáme. A toto tu, neviem prečo tu je. Toto nepotrebujeme, my potrebujeme normálne, lebo iný vec nemám. Tak. Daj tam kapela poriadne normálne drevo, ja ho mám, nemusíš. Stavím sa na posteľ. Musím výjsť von. Tak, super. Máme postavenú strechu, čiže skoro celý dom, už iba 3 cobblestone, aby sme, a vlastne my tu máme túto takú menšiu jaskynku, ktorej, nemáme dokončený rebrík. Dobre, železo, dobre, tu si naťažíme, teraz sa pozrieme, máme na peaceful, tak si nastavíme rýchlo na normal. A naťažím si ten kameň. Ako sme si hovorili a teraz ideme sa musieť nejak dostať hore. Vyskáčeme. A dostali sme sa k rebríku. Takže urobíme si pec. Tak. Ktorú si dáme tuto. Do nej si dáme vypiec. A sem si do nej dáme vypiec meso. Tak, čo budeme ďalej robiť? No tak, ešte neviem, ale necháme si to tu piecť. Jak to krásne blíka. Tak, kde sa vykonám? Tak. Hej, čo ma biješ? Máte zbyť ja? Takže
Zbráme veci z panu, sa pri posteli tu máš. Tak ty si mala toto. A to je všetko. Ešte toto. No 3. Stačí tiež. Máme 3 stejky, dám sa kapele. Sa páči. A môžeme sa trošku porozhľadnúť vonku. Čo by sa tu ešte dalo také urobiť? A ovečka. Mohli by sme si tu naťažiť, máme lopatu, áno máme. Naťažíme si túto piesok. Dobre, ideme, neskočili sme to. Dobre, to je jedno, tak to si tu poberieme. Počkaj, teraz máme 4, 1. Pre ďalšie teraz budeme mať. My máme 1, sa mi zdá, 2. Počkaj, akože my to máme vlastne tie 1, 2, 3, 4. Teraz máme pre 2, 3. No. Teraz máme pre 4 pre 4 okná. Ja sa pozriem, tam ešte 2 nám bude treba. Takže 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, hop. Tak prebehneme tadiaľto k domu a tieto 2 okna vpredu nebudeme musieť mať. Zničíme. No, môžeme si dať vypieť. Môžeš kapela zničiť všetku hlinu. Tak. Tak, dáme si pekať sklo. A tu mám jednu vlnu. Vidíte, ako pekne vyzerá v tomto textureku? Ten skin sa mi fakt páči. Dobre, super, takže teraz sa pozrieme a máme jedno sklo a sklo to tiež veľmi dobre vyzerá, keď by ste chceli vidieť, tak to položím. Tak, vidíte, nádherné, žiadne kocky tam čiary nie sú. A keď spojíte, je tiež veľmi pekné. Mne sa veľmi páči a keď máte Optifine, tak to je strašne hnusné, pretože vy nevidíte vôbec to okno a môžete do neho naraziť. A budete si myslieť, že máte dieru v dome a to je veľmi zlé, to je veľmi. Tak, nám sa to vyplo, ale my si tu rýchlo dáme drevo. Kapela, pôjdeš prosím rýchlo naťažiť nejaký ten uhlík so mnou? Poď. Okay. Postavím tu takto nejaké schodíky. Tak to bude stačiť. Ťažíme si túto uhle. Tak. Tak. Stačí nám 5 uhlíky. Áno. To nám úplne stačí, môžeme ísť hore. Aj ty kapela naťaž aspoň 5 uhlíky. Máme akurát na jedno okno. Tada! Chvíľu počkáme, kým sa nám tu dopečie ešte jedno. A budeme mať 12, budeme sa dá rozdeliť na 3 okná, čiže ešte 3 okná by sme mohli zrobiť. 3 okná, tak to je 1, 2, 3. Čakaj, nie, vlastne 1. 1, 2, 3. Kapela, zbehneš ešte po 8 pieskov.
Dobre, takže kapela neodpovedá, asi umrela. A tak musíme tu urobiť všetko sami, pretože kapela je lenivá. To prasa proste, nechce sa nič robiť. Takže tak. Zombíka. Ide ku mne. Snaží sa ma zjesť, ale ja to rýchlo. On nás prenasleduje do našeho baráčika, ale rýchlo ho nechám, nech zjem moju sestru, takže tak. Môžeš, zombík, prosím, zjesť moju sestru, už sa vlečí k našemu domu, že? Ten zombík. Už zhorel. Smola. Škoda, bola by sranda. Tak. Ešte jedno sa nám vypečie a ešte budeme musieť tam vložiť tie ďalšie moje 4, aby sme mali 8. Piesky si takto môžeme sa odložiť. Tak. 2. To pôjdu, keď máme teraz 6, tu pôjde 2 a ešte jedno okno. Treba nám ísť ešte po... Potrebujeme rýchlo ísť ešte po 2 piesky, to zbehneš, kapela. Čo mám robiť? Berem si meč, musíme ju zabiť. Je to robot, nechce odpovedať. Tak kapela, zbehni prosím ešte po 2 piesky, ja tu... 5. Dobre, čo? Natáčam. Dobre, takže máme tu 2 skla, ešte... Pozriem sa, áno. 2 skla, ešte potrebujeme 2. No tak kapela, ideš. Ideš na to. Hrajeme, takže ideš. 5, 4, 3. Potrebujeme, bež. Rýchlo. Musíme to stihnúť do partu. Musíme si dneska zrobiť rýchlo skla. Dávaj. Pohni si. Budem tu čakať do rána. No. Dávaj. Tak, kapela zomrela, sme ju rýchlo museli zabiť, pretože bolo to veľmi nutné. A teraz ju tu vôbec nikde nevidím, ale je to jedno, pretože ona tu môže zomrieť. Takže ja sa s vami rozlučím tento pár, kde sme zabili kapelu a uvidíme sa na budúce. Čaute!